Ona nehovorila o tých lanách, ona len o mostoch, hej? Hej, no, no. Ale tak to je to dosť také nízke, tak vieš čo, ide toto. Je to vyššie. Ako v tom poviem, že to on mi povedal, aby som teda to išla. Na teba vyhovorím. Podlezeme, ne? To není také vysoké. Jasné.